Je tu ďalší diel série Turecký s Jetim. Je tu posledná lekcia v kapitole datív osobných zámen. Ben size bir kitap okurum. Ja vám čítam knihu. Sana kitabı okurum. Sana kitabı okurum. Ešte raz si to pre istotu vypočujem. Sana kitabı okurum. Ja ti čítam tú knihu. Ja je zamlčaný podmet. O ona bir kitap okur. Ona jej číta knihu. Jeden z možných prekladov. Môže to byť aj ona mu číta knihu. On číta jej. On číta jemu. Turečtina je bezrodová. Sen bana gazeteyle okursun. Sen bana gazeteyi okursun. Bana nie baba, te tuším otec. Ty mi čítaš tie noviny. My im čítame knihu. Nejakú knihu. Koncovka, prvá osoba množného čísla. Biz onlara bir kitap okuruz. Biz onlara bir kitap okuruz. My im čítame nejakú knihu. Ja mu čítam nejaké noviny. Ben ona bir gazete okurum. Koncovka um. Oni nám čítajú nejakú knihu. Onlar bize bir kitap nejakú knihu. A čítajú okur alebo okurlar. Ja ti čítam tú knihu. Ben sana, alebo ja vám, to by bolo ben size. Tak ja dám ben sana. Kitabi, pretože tu dochádza k tej spoluhláskovej mutácii. P sa zmení na b, pretože ide o špecifický priamy predmet. Ben sana kitabi okurum. Čítaš mi tie noviny. Ten denník. Sen bana gazetei spojovacia hláska, pretože kmeň končí na samohlásku. A čítaš okursum. Perfektne.